Cvičenie má pozitívne účinky na fyzické zdravie ľudí so schizofréniou. Môže znížiť prírastok hmotnosti a riziko srdcových chorôb, cukrovky, osteoporózy a iných vedľajších účinkov antipsychotík. Dostatok fyzického cvičenia, a to najmä na čerstvom vzduchu, zlepšuje spánok. Je to obzvlášť dôležité, keďže schizofrénia je často prepojená s problémami so spánkom. Čo je však dôležitejšie, cvičenie má veľa výhod pre psychickú pohodu. Podstatne zmierňuje negatívne symptómy, najmä sociálne stiahnutie, letargiu, apatiu a kognitívne symptómy, ako je slabá pamäť a myslenie. Pohyb pomáha znižovať stres, zlepšuje náladu, motiváciu a sebavedomie. Znižuje tiež depresiu a úzkosť, pričom zvyšuje energiu. Okrem toho je to skvelý spôsob, ako sa stretávať s blízkym. Existuje veľa rôznych druhov cvičení, ktorým sa môžete venovať, no dbajte na odporúčanú dĺžku pohybu. Pri ťažkých duševných ochoreniach ide zhruba o 90 až 150 minút týždenne pri strednej až vyššej intenzite. Je dôležité venovať sa takým fyzickým cvičeniam, ktoré vášmu blízkemu prinášajú radosť a budú ho motivovať v pokračovaní. Je tiež podstatné mať cvičebný plán na mieru, ktorý zohľadňuje jeho potreby. Ide o jednu z možností liečby, do ktorej sa vy ako blízky môžete zapojiť v najväčšej miere.